Martina, ty čo? Vážení a milí, z televízie vám ukazujeme všetky možné prejavy skoku do divokej rieky. Je to naozaj veľmi riskantný zákrok. Prečo? Pretože pomaličky sa musíte dostať kde? Tam vidíte. Vidíte tam. Dole, kde vám nohy podrýva a stále sunie dopredu. A vy nemôžete nič iné robiť, len dopredu. A potom, keď skočíte, neuveriteľné, čo sa deje s vami. Normálne nohy vám takto točí, takto ich točí. A potom predok ťahá dopredu. A nemôžete nič iné robiť, len plávať a hrabať sa o ne. A potom, keď sa to všetko deje, krásny pocit, ale krásny, nádherný. Pre televíziu Markíza, David Kmeč.